Takže, čaute u tohto videa. Toto je môj ďalší video na tom novom kanále a dnes vám ukážem, musím sa strašne ponáhľať, mám strašne málo baterky. Dneska vám ukážem LPS nevymenil LPS. Takže vymením vám tohto koka. Je to kokér, tak vám ho teda dám sem. Tohto huskyho, tu má LPS, bez poškodenia. Dám vám toto, budem vystavovať túto perskú mačku. Bude s magnetom, túto perskú mačku. Túto. Tohto škračka. Aj tohto jazvečíka. Takže, ak máte záujem niekoho z týchto pečopákov, tak vám ich vymením určite. A prosím vás, nepýtajte sa ma na túto dogu. Táto má stála 20 a nevymením ju. A od šlej konie som si vymenila s ňou túto dogu a tu tiež nevymeniam. Áno, napríklad som je Hanoky. Takže týchto pečopákov vám vymením. A teraz vám ukážem jeden taký fórik. Aj zatiaľ si pozrite, týchto pečopákov vám tých chrtov nevymieniam. Ani týchto, tiež, no proste týchto nie. A tých, čo mám tuto na poličkách, iba tých určite z hentej. A tých zo starej, čo mám na týchto poličkách, tých vám nevymením. Teda vymením. Týchto nie. No, z týchto iba možno. Toto je toto gárik. Ešte toto máme mnoho. Toto. Dobre. Takže mám tu chrtov. Musím ísť rýchlejšie na to, lebo tie pudlá, toto. Páva trochu ovčiakov, rybičku, ktorá sa spierala. Inku, dve takéto mačky, surika, tu je chlpatá. Dve Destiny Cat, ovčiaka a teda moje dogy. Pardon. Takže z tohto vám tu ukážem. Pardon, takáto kolia zo sladkej. Takáto, ktorá šteká. Toto vám mačka, ovečka. Proste takýchto. Toto je dogaz novej série. Na starom kanále na LPS Amateur, je to môj hlavný a tu nevymieniam. Mám tu takéto, toto je môj, to bude najvtipnejšia postava v mojom seriáli. Pán Ujko zlý. Takže asi tak. Tuto. Musím ísť na to rýchlejšie. Tu mám nejakých. Napríklad tu mám takéhoto psa, tohto nevymením. Takéhoto mopsa. Takúto. Áno, toto je tiež ošlej, konec ste asi videli. Túto koleju tiež nevymieniam. Možno sem. Sú moji obľúbení pečopáci. Toto prosím vás bol môj zajačik, ale toto je mutant. Vyzerá strašne, ale tak mali dopadnúť. To bude z tejto starej série asi všetko. A tuto mám novú, tu rýchlo premehnem. Zadu mám šlech, to si prosím vás nevšímajte. Neviem, proste, ak sa vám nejaký z novej alebo z iných páčim, napíšte mi do komentov. A tak, takže ja ďakujem za pozretie a čo ste.